Majster, chod tam, ak sa tam zjede náhodou. To je strašná ko... No a strhneš ešte aj viac do toho, no? Som myslel, že tam pôjdem a však si nejaký chlapčí. Jaj! Človek má kreslo, si trochu sadne a hneď aha, všetci ho chcú. Čo to stojí do obývačky? Toto tu tak stojí niekoľko 10 000 rokov. Si nás tu zavolala a nevieš a nepoznáš tu. No nepoznám. Iba túto časť, dúfam. No, túto časť iba. Ja. Tak uvidíme. Wow. Aha, toto, kebyže vieš, tak to možno aj vyšlapeš. Počkaj, toto ideme teraz hore, to čo oni páni schádzajú. No, hej. To by chcelo aj u nás skôr dole ísť. Či? Ahoj. Poď, prejdi v pohode, poď. Čakáme, v pohode. OK, ahoj. Ahoj. Majster, chod tam, ak sa tam zjede náhodou. Prosím ťa. No a strhneš ešte aj viac do toho, no? A však si nejaký chlapčí. Nie, jasne. Tu sa viem aj zaprieť. Som myslel, že tam pôjdem a... Až tam mám ísť dole? Neviem, neviem, či mi to vyjde tak, ako som chcel ísť prvýkrát. To je strašná ko... Fú, už som to tam musel. Ja som videl, že už si nemal tam priestor, ale však to bolo v pohode. Jaj! Bye. Si sa okabatil o 2 switchbacky. Ahoj.
Tam i tam. Chcel som to dlhšie podržať, ale na prvý pokus. Mirko, ako bolo slnko, bol strom. Neviem, či ten oný, či to, čo si chcel najať okrem slnka. No pozri si, podľa mňa hej. Slnko je tam po piči, majster. No, Dívej sa. to je Na po hlavu som piči. ti ho dal. Nádhera. Dobre. Dobre. Lepšie ako tvoj mladý, ale... Hej. To točia. To kto tu najlepšie natočiť, no. Ten oný Štefanovi to tak vyzerá po piči. Neviem, buď on lepšie jazdí, alebo má lepšieho kamerama. Nie, lepší foťak má. Lepší. Lepší mobil. Asi má novší. Ale nie, super, ďakujem. Majster, aj tu je dačo. No ale asi teraz som sa asi ja okabátil. Jo, toto sú tie svíče, čo si pamätám, len to malo ísť niekde inde. No ďalej inak sa nedalo. V Rýchlebách by z toho stromu už spravili nejakú lavičku. Tu si mali dati. Či? To bolo asi lepšie, ako nás to. Hej, to je vyskratkované toto. Hore sa chodí. Som zablúdila. Ešte, že to tu poznáš. Aby sme dnes išli takde do Žiliny. Aha. Čo? No. Dobre, ja som to smakol. No kokos, jak sa Len ako mal som čo robiť, aby som to nenapálil do tej... Ako to bude dobre. No, hej, lebo tam úplne vletíš do kamery. A čo, dobre máme, nie, na to či. A poď ešte jednu. Ja neviem, či sa mi to chce zase skákať takto. Môžeš to inakšie dať. Daj to inakšie, ja idem hore na tú stramu. To dáš do highlightov. Toto bolo také na pohodu. To nie, to čo bolo? Sračky. Ja som tam prešiel cez blato. Blato som tu nečakal akože v tejto sušine saharskej. Tak ahojte všetci.
Som rád, že som dostal pozvanie a môžem tu dneska s vami byť a odprezentovať niečo o tom, čo robím, prečo mám vášeň a že niekomu z vás teraz poviem, že poďte so mňou zajtra na nejaký svoj obľúbený okruh, ktorý robím, tak obsahovalo by to asi to, že museli by sme najprv 2 hodiny niesť bicykel na pleciach a to nie je až také zaujímavé pre každého. Môžem teraz vlastne predviesť, že ako to tak vyzerá. Keďže fakt v tejto polohe strávim niekedy aj 2 hodiny, tak mám takúto vlastne vychytávku k tomu, aby som si tú svoju jazdu